hodinu som späť, tak to tu zatiaľ nezbúrajte. Dobre, mami. Kľaknite si na zem. Kľačím. Sadnite si na pety. Sedím. Zdvihnite zadok. Zdvihla som. Sadnite si na pravú stranu na zem. Čo čítaš? Čo to je do toho? Nič. 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 Čo to počúvaš? Čo to vypínaš? Čítam a vadí mi to. Oj, 낮에는 너만큼 따사로운 걸 선호해 커피식 도전에 원샷되는 선호해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선호해 그런 선호해 čo sa vyštieraš? Ako cikvica. Na okraji čistinky sa vyškierala guľatolíca tekvica pečiarka. Bola veľmi talentovaná na vyštieranie, ba možno povedať, že bola veľmi nadaná. Skrátka, fantasticky sa vedela vyškierať. Ja mám ale nemotorného brata. Skrátka, to teraz nie je veľmi dôležité. Pretože na okraji čistinky raňajkovala koza. Ale ani ona nie je veľmi dôležitá. Hoci práve teraz by sme chceli rozprávať práve o nej. Zatiaľ, čo sa tekvica pečiarka talentovane vyškierala, hovorí koza. Mé, mé! Keby sme vedeli po kozovsky, hneď by sme vám povedali, čo znamená mé. Je to čudné, ale po kozovsky nevieme. Takže to mohlo znamenať všeličo. Napríklad, iha, aká vynikajúca je táto čerstvá tráva. Alebo aj, znova len tá mizerná tráva, už sa mi zunovala. Nikdy sa nevysvetlí, čo tá koza vlastne povedala, už len preto nie, pretože na okraji čistinky sa z lesa vynoril kôň a dobre nahlas povedal. My? Koza pozerala na koňa ako teľa na nové vráta. Potom rozhodila prednými nohami. Rozhodila prednými nohami. Akože nevie, o čo ide a že z toho myhýkania nerozumie ani máčný mak. Povedala iba Mé, mé. my. Mohlo to znamenať dobrý deň, ale mohlo to znamenať aj nerozumiem. Neviem. Žiaľ, ani po konsky nevieme. Horšie je, že ani koza nevedela. Mé, mé. My. Skúšala znova koza, vyslovovala pekne, pomaly a zrozumiteľne. Možno koň predsa len porozumel. Ale nerozumel. Už sa zdalo, že sa nikdy nedohovoria. Vtedy tekvica pečiarka zbadala zajaca a začala na neho pokrikovať po tekvica pečiarkovský. Zajac, poď sem, potrebujem tvoju pomoc! Vzhľadom na to, že patril k najsilnejším zvieratám v lese, veď vedel aj po tekvico pečiarkovský,
Hneď pochopil, o čo ide a dôstojným krokom podišiel bližšie. Najradšej by sa bol rozbehol, ale ten, kto je taký inteligentný, nemôže len tak halabala hopkať. Rozprávajte. Našťastie ja rozprávam všetkými jazykmi. Trochu sa pritom začervenal, lebo len čo je pravda. Po srnkovsky len trošku koktel a po čiernodrozdovsky a škovránkovsky nevedel ani slovo. Ale treba uznať, že zajac bol slušne vychovaný. Pretože keď nehovoril pravdu, tak sa začervenal. Kozákova sa tomu veľmi potešili. Mihi. A ne, Hovorí, že me. Mihi. Hovorí, že mihi. Ham. A nakoniec tekvicu zjedli. Nikto nevie prečo. A prekladal som ja vôbec správne?